Bývala si nám doslova oporou. Neraz si nám spríjemnila život. Ale my sme sa chovali k tebe nepekne. A to oblápali sme tvoje boky i tvoje maky. Brnkali sme po tvojim najcitlivejším strunom a výpraskom po tvojom širokom zadku sme ťa nútili, aby si vyluzovala očarujúce tóny. Nejednému z nás si pozdvihla náladu, či už hore, či dole. Mužom pritom tvrdlo srdce a ženy sa topili ako lojové sviečky. Dneska ti už horí sviečka. Včera som ti stískal pľúca, dnes už nie si na nič súca. Včera som ti oblapkával kolená, dnes si už na mára vystrená. A teraz zaspievajme pesničku o base, pretože tešila srdiečka naše. Narodila si sa
roku pána 1840. Muzikant Brunner ťa stvoril veselým ľuďom hrať. No, a potom ťa predal za flašku pálek. Strunky ti dohrali, sviece dohoreli. Všetci muzikanti ťa už poplakali. Nuž, ale tak to býva. Ty odchádzaš basa a po tebe prichádza opica. Starostovi obce, obecnom košiari, samé dobré ovce. Také, čo by život v obci nezištene rozvili, sebe i občanov život spríjemnili. A keby obec napríklad telocvičnu postavila, každá druhá hlava v obci by ho velebila. A aby občania nehrali na vlastnom piesočku, samotársky život je iba na koču. Ďalej sa ma zaúti od obchodníkov. No, nech vám nikto nerozbíja výklady a nech nikto nevykráda zásoby, aby ste mali vždy stále baj furt ten lahodný borovičkový jogurt. Aj šunôčku, aj vianočku chrumkavú, ba i šéfku Marienočku blondiavú. Ďalej sa vás musí od hasičov. Hasičov sa javí veru nová éra. Veď už týden pijú, keď sú bez šoféra. Aby im už obec stregačku kúpila, aby si ich chcela jediná vážila. Aby pri pohrebových nespadli do jamy, nech nám ďalej slúžia a nech sú vždy s nami. Aby plný mužnej sily súperov tý Kým istí zvládli koniec roka na jedničku, niektorí sa po zápase netrafili na stoličku. Naspievali hymnu novú, spievajú ju novú. Mariana, brávo, a to nechal som sa unieť. Zuzka sa už s nimi žila, ide stále ako píva. Zopstým sviečka, joj a palec, vacínu ako palec. Nech sa vám aj ďalej kopadarí, samé góly, íry, počas celej jary. A ak vás niekto poraví na ihrisku, dostane odo mňa oriadnu popisku. Hlásateľ, hospodár a aj Jano Pakší nebude na chlapcov z roka na rok mekší. A vašim divákom trochu menej šťastu, nech sa rodia chlapci do nášho dorastu. Ej, divadlo Hubová, no už ako sa to stáva, každý rok divadlo po dedinách hráva. Že
že volajú žrávať akési srandičky, kde grófov zvádzajú italské paničky. Aby aj ten po javisku chodil a nie vždy bakulu kade tade hodil. Husličky, gitara, hrajte ako máte. A druhý raz Marka nechytajte gade. Strhnite si z tvári masky, rozlúčte sa s basou lásky. Dobre sa mi v krčme s vami žilo, keď sa pivo víno v pohároch perlilo. Keď si chlapci občas presli popisku, keď ste im nenaliali málem porisku. Aby bolo v krčme stále veselo a živo, poslúchnite ma, tlačnite pálenku aj pivo. Skonte už želanie pasy trpiacej, zaplate rundu rodine smútiacej. Ale aj tak učiť treba, vzdelanec nespadne z neba. Aby aj učiteľom bolo stále spasa, to vám odkazujú aj študenti spasa. Aby každý, čo trávi čas na škole, mal dobrú plácu a nielen mozole. Nech vám už minister dodá učebnice, tablety, skôr než datulíce. Za otvoreným robom posledné zboru. Už od všetkých vás. S Bohom ostávajte, dobre sa tu majte a iba po dobrom nám nesčutinajte. Poklopte ešte stromy, lebo by tu ešte bola koprní.